Tak pozdravujem všetkých divákov televízie Senica, Skalica, všetkých, ktorí nás pozeráte, sledujete. Sme akurát na Inchebe Danubia Gastro. Akurát sa nachádzame v Sirexánskom stánku, čo si môžete pozrieť, kde sa varia práve čerstvé halušky, kde je práve ochutnávka. Tu nám vlastne sú výrobky, ktoré prezentuje firma Sirex, ktoré sa aj vyrábajú z pravých surovín, ktoré nie sú falšované, je to všetko nefalšované, sú to výborné výrobky, treba len ochutnať. No a keď sa pozrieme zozadu, áno, vidíme kolibu, ktorá je postavená a otvorená od mája tohto roku, teda minulého roku. Takže treba prísť, navštíviť, ubytovanie, stráva, reštaurácia, všetko super. Vidíte, ľudia užívajú si gastro, jedia halušky, výborné, žinčica, treba prísť. Štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, ochutnajte, bude to výborné. Teší sa vás Sirex. Takže pozývame vás na našu ochutnávku našich výrobkov a tešíme sa, že vám budú veľmi chutiť, lebo sú naozaj výborné. Takže keď vám Bača nič nechce povedať, tak ja vám niečo poviem, že tie oštiepky sú ozaj najlepšie, lebo sú práve ovčie a sú naozaj vynikajúce. To je hrudkák, z ktorej sa vyrába brinza alebo klasický hrudkový syr.
My vás pekne zdravíme a pozývame vás na náš saláš do Zázrivej. Príďte ochutnať naše výrobky, našu kuchyňu a uvidíme, či vám to bude chutiť a príďte a povedzte nám svoj názor. Ďakujeme.